Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. O potrebe športu sme v posledných týždňoch počúvali aj hovorili veľakrát. Zatvorený svet priniesol aj zákaz športovať vo veľkých skupinách a aj zákaz chodiť na športoviská. Svet sa však začína krútiť normálnejšie a aj športovať sa môže viac. O tom, ako, sa budeme rozprávať so štátnym tajomníkom ministerstva školstva Ivanom Husárom. Pán Husár, spustili ste športový COVID semafor. Čo to presne je a ako funguje? Je to principiálne rozdelenie všetkých športov, ktoré na Slovensku poznáme. A v každom športe vedia presne, či tréneri, či hráči, či rodičia, čo je povolené a čo povolené nie je. Je rozdelený do 7 časových pásem, to znamená, v čiernej farbe sa nedá robiť nič. A dnes od bordovej už sú určité uvoľnenia. Tento semafor sa pripravoval 2 mesiace a pointa je, že musí ladiť s tým vládnym semaforom, čiže nesmie mať žiadne diskrepancie, aby v tom nebol chaos. COVIDSport.sk je vlastne také prostredie, kde sa všetci všetko dozvedia. Uh-huh. Aký je cieľ tohto semaforu? Cieľ je, aby v tom bolo minimálne chaosu, to znamená, aby každý všetko vedel a hlavne, aby to vedeli tí, ktorí to majú kontrolovať. Čiže starostovia, prednostovia, mestskí policajti, štátni policajti, eventuálne konkurencia, ktorej vadí, že niekde sa podvádza, niekde sa klame a ostatní sú disciplinovaní. Je to dôležité aj preto, aby sme boli disciplinovaní a aby sme spoločným úsilím práve tou disciplínou a rešpektovaním pravidel pandemických komisí, konzília, vlády a úradu verejného zdravotníctva, aby sme sa posúvali k ďalším uvoľneniam v športe. Je športový COVID semafor pripravený aj pre laikov, teda pre hocikoho, kto chce športovať, alebo len pre kluby, aby vedeli, ako môžu trénovať? Absolútne je pripravený pre každého, to znamená, každý sa v tom nájde. Nájde sa v ňom vrcholový šport, profesionálny šport, rekreačný šport, ale aj úplný hobíci, takže čo im je dovolené, to im semafor povie. V posledných týždňoch sa viackrát ozvali majitelia fitness centier, že by chceli otvárať. Aj po novom sa ozývajú plavárne, že obmedzenie 6 ľudí pre nich znamená, že musia ostať prakticky zatvorené. Čo na to hovoríte? Ešte týždeň musia vydržať. Ja pevne verím, že aj fitka, aj plavárne sa otvoria pre väčší počet ľudí. Dostali odborníci od nás stovky materiálov o tom, že napríklad fitness centra sú schopné zabezpečiť disciplínu ako jedny z najlepších. A to isté sme argumentovali pri plavárniach, ktoré sú, povedzme, pri 50-metrovom bazéne. Sú to veľké plochy, nielen objemom, ale objemom kubických centimetrov nad vodou. A ja si myslím, že je to veľmi nespravodlivé voči týmto dvom segmentom, ale bohužiaľ, tak to je. Nepovolili ani plávanie pre registrovaných športovcov, okrem tých spomínaných bublín, ktoré boli v Šamoríne v Poprade, Spišskej Novej Vsi. Ale opakujem, že verím, že toto je posledný týždeň ich útrap. Keď už sme pri tých športovcov, vieme, že mnohí COVID prekonali, mnohí sú zaočkovaní, tak aké pre nich budú platiť pravidlá? Budú voľnejšie? Ide to v zmysle vyhlášky Úradu verejného zdravotníctva. To je toľko detailov, že vám neviem na to presne povedať, ale ak je vo veľkom automate napísané, že môžete sa pohybovať do lekárne, do práce za kultúrou s testom, tak to samozrejme musíte robiť aj so športom. Ak sa v niektorých segmentoch pri tej testovacej novej stratégii niečo uvoľní, tak to samozrejme bude kopírovať aj športový semafor. Ako vy sám využijete nový COVID semafor? Čo si po dlhom zatvorení v športe doprajete? Ja som za tých 12 mesiacov šport, nešport pribral. Pandémia ma nejako nelimitovala. Mohol som ísť behať, mohol som ísť chodiť, mohol som ísť na bike. A to môžem aj dnes, ale času je málo, takže verím, že ma to okolie práve vyburcuje k tomu, že pôjdem aj ja. Ďakujem veľmi pekne.